V týchto dňoch si pripomenieme 110. výročie narodenia spisovateľa Jozefa Horáka. Prozaika, dramatika, básnika, redaktora, literárneho teoretika, zostavovateľa čítaniek a učebníc, autora literatúry pre deti a mládež, kultúrneho a osvetového pracovníka. Napísal takmer 40 kníh. Mnohotvárna minulosť i prítomnosť Banskoštiavnického kraja podnecovala Horákov záujem i fantáziu, lákala ho svojou osobitosťou a ponúkala mu množstvo námetov. Autor sa viackrát vyznal, ako naňho ten starý svet, svet dávny a slávny, silno vplýval a ako ho uchvacoval. Historický román Zlaté mesto je monumentálnou freskou mesta Banská Štiavnica. V 13. storočí sem prišli noví osídlenci z Nemecka, ktorých privábilo zlato ukryté v slovenských horách. Zlato sa čoskoro stalo zdrojom intríg, závisti a krivd. Vidina bohatstva ničí ľudí a pretvára ich v bezcitné bytosti. Na pozadí historických reálií zobrazil v románe vzostup a pád jedného z podnikateľských banskoštiavnických rodov. Zlaté mesto je historickou freskou zo 16. a 17. storočia na pozadí tragických ľúbostných príbehov. Vypočujte si stereočítanie z románu Jozefa Horáka Zlaté mesto. V réžii Viery Weidlerovej účinkovali Karol Machata, Helena Geregová, Eduard Vítek, Ivan Vojtek starší, Peter Šimun, Vladimír Minarovič, Ivan Krivosudský, Eduard Bindas, Roman Matisko, Vlado Durdík, Jozef Šimonovič a Julius Paluš. V roku 2000 pre rozhlas pripravil Pavol Hudík. Radostný májový deň zmieral nad mestom. Posledné krvavé lúče nazerali do temných komnát mešťanov. V jednej z nich sedel sám, samučičký sám, jeden z mocných tohto mesta, ctihodný Waldbürger Erasmus Rössel. Hľadel do kozuba, v ktorom bojazlivo blčal oheň. Dedo, dedo, pozri, čo mi daroval pán Unger. Ukáž, čo? Bábu. O, také veľké dievča s bábou. Veď ty si už slečna. Ale, detko, pozri sa, aká je krásna. Aj oči zatvára. Rössel si pri tejto príležitosti uvedomil, že švárny Unger hľadieva na Barboru ako na zázrak. Deva rýchlo dospieva. Tak rýchlo, že ani nezbadáš tajomnú metamorfózu, keď sa pod ľahkými šatami zrodí dospelá žena. Erasmus Rössel splnil, čo od neho život žiadal. A teraz hľadil spokojne v ústrety budúcim časom. Dobre žil a spokojne očakával smrť. Nechá tu dvoch synov, Vavrinca a Jána, o ktorých verí, že pôjdu starou reslovskou cestou a nezatúvonia toto vzácne meno. Toho večera prišiel syn Vavro domov namrzený. Vítaj, Vavro. Tak ako sa darí vonku? Hm? Tá vec na bankách mi nechce zísť z rozumu. No, prečo sa ti nevidí? Šlaher a jeho kumpáni do nej pchajú prsty. V najhoršom prípade diely predáme. Predáme? Práve dnes sme objavili novú žilu. A koľko vynáša? No, na 100 libier dá aj 8 striebra. Znamenité miesto. Znamenité. Škoda by ho bolo opustiť, ale dozorca hovorí, že žily smerujú k dielom tých dvoch Čechov. Ficka a Petráša? Áno. Najskôr o žile nevedia, lebo chcú diely predať. Dobre, ak predávajú, kúpime. Práve v tom je háčik, otec. Šal a Šlaher, ako som sa dozvedel, už vyjednávajú s Čechmi. Tak sa to jednoducho zarazí. Diely musíme dostať my. Daj, čo budú pýtať, alebo ponúkni raz toľko. Ak sa Šal so Šlaherom obracajú okolo Čechov, majú niečo za ľubom. Buď cítia, že diely nie sú bez ceny, alebo sa chcú votrieť medzi nás a čakať na príležitosť. Počuli ste, urodzený pán Rössel náhle umrel. Ráno ho našli v posteli mŕtvého. Tak ako sa chytro a rázne Erasmus rozhodoval v rozličných obchodných veciach, tak vyriešil starý Rössel aj túto. Nikomu nič nepovedal, nikomu sa nezveril, že sa chystá spraviť ešte jeden obchodný kúsok, lebo do rána akoby sa bol ináč rozhodol,
pobral sa k dedom. Keď sa pominula chvíľa najväčšieho smútku a mysel Reslových dedičov sa začala obracať zas na obchodné veci, pán banský majster Tadeáš Bartfelder im mohol už len povedať: Diely Petrášove a Fickove boli predané pred 2 týždňami Šalovi a Šlaherovi. Už ich aj vzali do držby. Vavrinec Resel namrzený odišiel. V tieto dni dostali konečnú presnú skúšku, ktorá prekvapila všetko ich očakávanie. Ruda dávala až 12 libier na 100 funtov. Zamieril k chorému bratovi Jánovi. Vítaj, Vavro. Seď, Ján, seď. Ako sa cítiš? Vidíš, pricažilo sa mi. A jesť ti chutí? Neveľmi. Musíš. Tak radí lekár. Zdá sa mi, že jeho rady nepomáhajú. Budeme sa musieť obrátiť inde. Do Viedne alebo do Prahy. Ale prišiel som teraz, braček, povedať ti o tých dieloch. Čechov? Tých. Už ich predali. Tak sme ich predsa dostali. Nedostali. Sú v rukách Šalovcov. Pokojne, pokojne, Jan, pokojne. Nepríjemná vec mať takýchto susedov. Čo budeš robiť? Budeme. Budeme. Je to naša spoločná vec. Na mňa sa nespoliehaj. Veď vidíš. Nemysli na chorobu. Si predsa Resel. Resel, bratku. Resel. Ale úboj. Uboj. Musíš myslieť na život, nie na smrť. Môžeš si zdravie vykúpiť. Smrť sa bojí zlata. Bedári umierajú odovzdaní osudu. My sa môžeme postaviť aj smrti. Prišla sichravá zima roku 1521. Ťažiarske spoločnosti sa vzmáhali. Zem bola ustavične v požehnanom stave. Neustále rodila. Minuli sa Vianoce a pomaly sa blížil začiatok februára, kedy sa mala konať voľba mestského richtára. No schádzali sa tábory a rokovali o tom, koho voliť. Tentoraz v pracovni Vavrinca Resla. Ak by mal byť Markus richtárom, treba zvážiť. Je otvoreným prívržencom Lutera. Z tejto stránky sa nemusíme obávať. Kráľovna sympatizuje s Wittenbergským učením. Dobre, a čo kráľ? Najistejšia je stredná cesta. No. Kráľovi musíme pomáhať. I cirkvi. Dvojaká hra sa nevypláca. Tak, tak, tak. Práve preto sa musíme držať kráľa a podporovať. Len aby nás to veľa nestálo. No, uvidíme. Ale vráťme sa k voľbe. Markus nie je vhodná osobnosť k veslu. Šal a Šlaher ho podporujú. Musíme získať potrebnú väčšinu senátorov na našu stranu, aby opäť zvolili Krajsela. Stačí získať Žegera. Ako ho poznám, Žeger nikdy nedá svoj hlas Markusovi. Nedal by. Ale Šal a Šlaher sa veľmi okato okolo neho obracajú. Prehovoria ho. A čo keď áno? Všetko sa môže stať. Žeger potrebuje pomoc. Najvýnosnejšiu bani mu zaliala voda. Je na okraji úpadku. Ak nedostane pomoc, padne. Pravdepodobne Šal a Šlaher to vyňuchali a na tomto stávajú svoj plán. Bolo by na čím, aby sme do Zegerových osudov zasiahli aj my. Koľko by bolo treba? Okolo 450 až 500 zlatých. Hromada peňaží. Hromada. Ale ak treba, treba. Iného východiska nie. Nik nenamietal. Každý upísal príslušný diel na záchranu Zegerovej bane. Vlastne na záchranu moci tejto strany nad správou mesta. Potom sa už ľahko dohodli, kto zasadne na richtársky stolec. Keď sa noc prevaľovala cez prach nového dňa, pomaly sa rozchádzali. Len Gregor Unger ostal. Tak, aby sme dohovorili jedným dúškom aj našu vec. Teda ste sa rozhodli? Áno. Ak dáte zvolenie. Uznám, Barbora je ešte mladá, ale rád počkám 2-3 roky. Chcem mať istotu. Z mojej strany vynaložím všetko, aby som si ju získal. Nie som v tomto meste ani prvý, ani posledný.
S pomocou Božou možno rozhojním to, čo dnes mám. Nebude so mnou biedu trieť. O tom nehovorte. Aj dievča dostane, čo mu patrí. Nik v meste nemôže uslať svojmu decku také hniezdo ako ja. Teda, ak Boh dá zdravia, o 2-3 roky. Dňa 2. februára 1521 konali sa v meste Štiavnica voľby richtára, senátu a mestských dôverníkov. Po dramatickom hlasovaní doterajší richtár Krajsel zvíťazil. Krásna jar bola v tom roku. Ako bola zima sichravá a príkra, taký bol máj radostný. A mohol byť radostný aj pre Jána Resla. Ale Ján neprežil túto jar. Krviniek v jeho žilách ubúdalo, tajomné stroje, kde si v kostiach, ktoré ich mali vyrábať, celkom prestali pracovať. Jánovo srdce zaklopalo posledný raz. V bokom foteli sedel mladý, 20-ročný Wolf Seger, syn starého Segera, ktorý sa len nedávno vrátil zo štúdií. Bol novým tajomníkom Vavra Resla. Odpuste, krásna pana, že som vás vyľakal. Nemal som v úmysle. Ale ani sám neviem, či ste snom a či skutočnosťou. Chcela som prejsť izbou. Naozaj ste ma vyľakali. Myslela som si, že v izbe nie je nikoho. Tak mi prosím, čo najúctivejšie, odpuste. Nič sa nestalo. Prepáčte aj vy, ak som vyrušila. Usmiala sa tak milo, že Wolf cítil, ako ho čosi dvíha zo zeme do nekonečných výšin. Bola to Barbora, krásna dcéra Vavrinca Resla. V priestranej, ale tmavej komnate Waldbürgera Schlahera sedeli dvaja muži. Na stole medzi nimi boli rozložené plány a nákresy. Myslíš teda, že by to mala byť pravda? Bez vetra sa tráva nezatrasie. Majú niekde tajomné žriedlo. A nebude ďaleko od našich dielov. Pozri. Tu sú naše a tu Reslové. Na týchto miestach kopú novú šachtu. Znamenalo by to, že žila prechádza našimi dielmi. Teda tými, ktoré sme získali od Čechov. Aha. No, skúsme kopať smerom na ich nové šachty do hĺbky. To môžeme. Ale vieš, že to značí nové náklady. Na všetko treba peniaze. Zavolal som na dnes Ficka. Hádam sa od neho dozvieme viac. To bude on. Ďalej. Dobrý večer, pán Schlaher. A dobrý večer, pán Schlaher. No, čo nám nesieš? Vieš nejaké novšie správy? I viem, i neviem. Popíjali sme so Žigmundom, čo pracuje u Resla. A vytiahli ste dačo z neho? Hovoril nejasno, dvojzmyselne, lež zrejme vie o nejakom novom náleze. A lákal nás, aby sme prešli k Reslovcom. No, súhlasili ste? Prosím, aby ste ma prepustili z vašich služieb. Prepustili? A to prečo? Vary sa ti u nás nepáči? Nebojte sa, vás nenechám, nie. Ale chcem vstúpiť do roboty u Resla. Dobre. Dáš riadnu výpoveď a potom rob, čo uznáš za vhodné. Len si pamätaj, že všetko, čo podnikáš, podnikáš na vlastnú pesť. To je moja starosť. Ale dúfam, že ani vy nezabudnete na mňa, ak poslúžim. No. To bude závisieť od služby.
Pousilujem sa ako dosiaľ. Takisto ako u Šlahera, vyzeralo to o nejaký čas aj u Rösla. Len tu bola porada úprimnejšia. Terén je kopcovitý a kolovraty aj staviská vedľa šachty budú zasahovať na šalové pozemky. Iného východiska niet? Niet. Nazda by sa aj našlo, ale vyžadovalo by to viac nákladov. Takto by to bolo lacnejšie a jednoduchšie. Pokonávanie so Šalom a jeho spoločníkmi sa mi nepáči. Budeme sa musieť s nimi pokonať. Potom musíme s pravdou von. Dohodnite vec so Šalom a Šlaherom tak, ako najlepšie viete. Ja som sa už nepriamo informoval. Navrhujú spoločnú šachtu. Spoločnú šachtu. Čo asi majú za ľubom? Ja tým ľuďom nedôverujem od prvej chvíle, ako som ich spoznal. Spoločná šachta neznamená vlastne nič. Sfárame my, sfárajú oni. Iba umiestnenie výťahov bude robiť galibu. A čo vy, Wolf? Nič neporadíte? Ak sa veci majú tak, ako sa tu hovorilo, bude to veľmi riskantné. No, nechajme to tak. Kto vie, ako sa veci ešte vyvinú? Rösel šiel vyprevadiť dozorcu a Wolf v izbe osamel. Odrazu ho obklopil zvláštny nepokoj. V mysli mu vyrástlo presvedčenie, že je tu dakto veľmi známy, veľmi blízky. Pána Barbora. Pán Wolf, vy ste ešte tu? Nevidela som vás, operadlo vás celkom zakrývalo. Ináč, ako sa cítite doma? Ako sa cítim? I dobre, i nedobre. A to je ako? Dobre, že môžem žiť v meste, kde bývajú také krásne víly. Ale, ale. A nedobre prečo? A nedobre, že ich vydám zriedka. Ej, ste vy gavalier. Neveríte? Kto vie? Reči sa hovoria, chlieb sa je. Ale vraví sa tiež, čo na srdci, to na jazyku. Nevidno do srdca. A keby aj... Keby? Kto vie, koho v ňom nosíte? Možno by ste v ňom našli veľmi známu dušičku. Známu? Nikdy som nebola... Kde ste to študovali? V Kolíne. Viete, pána Barbora, Kolín je Kolín, ale nie je nad Štiavnicu. Perly, ktoré v nej bývajú, sa nenájdu ani v Kolíne. Perly... A kdeže ich máte? Nepočula som, že by bol niekto perlu vykopal. Najkrajšia perla stojí predo mnou. Vo Wolfovi sa vzbúrila mladá krv. Urobil 2-3 kroky a zastal pred Barborou ako do zeme vrytý. Ich zraky sa vklínili do seba. Ich pery sa stretli. Krásna dcéra Waldbürgerská vkročila prvý raz do záhrady mladej lásky. Barbora, počkaj, počkaj. Kam si sa rozbehla? Musíme sa vážne porozprávať. Áno, otec, počúvam. Barbora, máš už 17 rokov a treba pomýšľať na vážnu vec, ktorá očakáva každú devu. Vieš, na čo myslím? Pána Ungera poznáš už dávno však. Poznám. Požiadal o tvoju ruku. Nemusíš dať hneď odpoveď. Všetko uváž. Len si uvedom, že čas beží. Inštinkt Vavrinca Rösla hovoril, že toto bude veľmi dobrý zväzok. Unger sa vyznal v baniach a v obchodoch znamenite. Jeho huty rástli ako huby po daždi, a videl, že by to znamenite zapadlo do seba, keby spojil svoje závody s Ungerovými. Bude potrebovať takéhoto spoločníka, lebo cítil, že v Zlatom meste začína sa vynárať nepriateľ. Barbora sa ocitla medzi dvoma svetmi. V srdci mala miesto, kde bolo jasne vyrité Wolfovo meno, no nebolo celé jeho. Bože, čo mám robiť? Keď sa otec dozvie, že mám rada Wolfa, prepustí ho. Určite by s tým nesúhlasil.
Wolf musí ostať tu. Wolf bude ako milý, hoci sa vydám za Ungera. Keď Barbora na otcovo naliehanie neodpovedala, považoval jej mlčanie za nemý súhlas. Sláva! 30. augusta 1526 sa odela štiavnica do sviatočného rúcha. Ulice boli plné ľudí, v koči sedela nevesta, prekrásna Reslova dcéra v záplave zlata, svietiaca drahými kameňmi. Sedela v koči s tvárou bielou ako alabaster a ako alabaster studenou a nehybnou. Davy ľudí volali na slávu, ale na Barborinom líci nezahorel ani najmenší úsmev. Vavro Ressel sa zablisol v celej svojej sláve a bohatstve ako veľká kométa vo vrcholnom svojom svite. A práve vtedy, keď sa toto všetko dialo, ďaleko kdesi na juhovýchode, sa odohrávala jedna z najväčších tragédií sveta. Bolo dobré po polnoci, keď zábavu prerušil posol z Budína a podal Resslovi zapečatený list. Páni, počúvajte správu. Postihlo nás nešťastie. Kráľovské vojsko je porazené a z veľkej časti pobité alebo zajaté. Osud kráľa je neznámy. Je možné, že tiež zahynul alebo padol do zajatia. Turci sa valia k Budínu. Mesto vyslalo poslov ku kráľovnej, aby sa dozvedeli, čoho sa držať a či možno čakať pomoc na obranu mesta. Kráľovná pevne verí, že ruka Božia bude bedliť nad našou vlasťou a posilní a povzbudí tých, čo azda v tomto čase ťažkých skúšok vôľu a odvahu tratia. A stresce tých, čo sa s radou pričinili o porážku a smrť kráľa a pomohli k víťazstvu Turkov pri Moháči. Nemáme sa poddávať nikomu, neuznávať nikoho, lebo právo na našu vernosť má jedine a výlučne ona. A čo vojsko na našu obranu? Zatiaľ nehrozí bezprostredné nebezpečenstvo. Vojsko zatiaľ netreba. Prečo netreba? Ale prichystať sa musíme. Vypracujeme plán obrany mesta. A je tu ešte veľmi dobrý návrh nadhodený synom pána Zegera. Aký návrh? Hovorte! Taký, aby sme zriadili špionážnu službu. Aha. Treba najať ľudí, čo by sa oboznámili s krajmi, ktorými ťahnú Turci. Prenikli by aj do táborov a tureckých posádok a usilovali by sa vyzvedieť všetko dopodrobna o ich zámysloch. Dobre, súhlasíme. Dobrá myšlienka. Kde však nájsť človeka, ktorý by to vedel robiť? Poverme tým pôvodcu plánu, mladého Wolfa Zegera. Dôverovať mu, myslím si, môžeme. Takto vyrástla najúčinnejšia zbraň v boji proti Turkom. Páni senátori boli spokojní. Bol tu síce aj sľub kráľovnej, ale bol len sľubom. V obchodnej zvyklosti sľub sa rovná nule. Tu musí byť skutok, hmatateľný skutok. Chlapi, čo sa robí? Voľnej šachtu zatopila voda. Piati haviari sú nezvestní, ostali podzemová je len slabá nádej na ich záchran. Upovedomili ste už pána Ressla. Posol odbehol pred pol hodinou. Čerpacie stroje nestačia, vody pribúda. Škoda, bani. Boli tam znamenité ložiská. Môj pán Svokor nebude nadšený novinou. Wolf Zeger v Resslovej kancelárii hľadal plány a záznamy o výnosoch a o pevnosti ložísk zatopených baní, aby boli zajtra po ruke. Potom vzal čiapku a chcel odísť. Wolf, dávno som ťa nevidela. Čo ti je? Si chorý? Nie. Nož nehľad tak čudne na mňa. Nechcel som ti vkročiť do cesty, Barbora, ale stalo sa. Ako Wolf, nechcel si. Naozaj si nechcel? Naozaj. Bože, Barbora, rozumej. Si predsa jeho ženou. A preto ma už nemiluješ? Som stále krásna, či nie, Wolf? Nemuď ma, Barbora. Si taká, ako si bývala. Ba ešte krajšia. 100 ráz, 1000 ráz.
Ani na chvíľu som ťa neprestal milovať, ale... Nesmieš ma boskávať. V Barbore sa odohrával čudný proces. Wolfa vydávala a milovala ako doteraz. To, čo súviselo s Ungerom, pokladá za niečo, čo jednoducho muselo prísť. Ale s Wolfom je to iné. Teda žena nemá nárok na lásku. To len panna môže milovať. Bože, tak som sa sklamala. Pomýlila som si cestu. A niet z nej návratu. Barbora dosiaľ nepoznala, čo je vlastne byť ženou. Pán Unger sa s ňou len hral ako s malým, vzácným zvieratkom, obklopil ju prepichom a ona sa ho nevedela nasýtiť. A v tomto prepichu myslievala na Wolfa a túžila po ňom. Barbora? Čo ti je? Modlila som sa. V ostatnom čase si ako neživá. Si ako socha. Taká som? Naozaj som taká, pán Unger? Nehovor mi, pán Unger. Povedz mi pekne, Gregor. Áno, pán Unger. Po čom vlastne túžiš? Povedz mi to. Ak chceš, odídeme odtiaľto. Do Prahy. Do Viedne. To nie je dobré. No povedz. Pôjdeme, kam sa ti len zažiada. Barbora potom utiekla do svojej izby a Unger sa neodvážil ísť za ňou. Takto žila Waldbürgerská dcéra, ktorej každý veštil skvelú budúcnosť. Vavro Ressel už niekoľko týždňov uvažuje, čo má urobiť so zatopenou baňou. Náklady na záchranu budú mimoriadne veľké. Tak vy by ste radili prekop? Ja? Tak myslím. Baňa môže vyniesť toľko, že sa investície zakrátko zaplatia, ba i stonásobne zrentujú. Ale môže sa stať aj, že... Že môžeme stratiť všetko, čo sme do toho dali. No, nech bude ako bude. Skúsime to. Keď Vavro osamel, odrazu písmena i číslice mu začali skackať pred očami. Cítil, ako mu z hlavy oteká krv a hlava ostáva podivne ľahká a prázdna. Potom pocítil ostré bodnutie kdesi pri srdci. Ešte si stačil uvedomiť, že volá o pomoc. Keď sa prvý raz ukázali Turci, v bezprostrednej blízkosti banských miest, páliac a rabujúc majetky svetobenedictského opáctva, prišlo sa aj na to, že úrad, na čele ktorého stál Wolf Zeger, je nielen potrebný, ale aj nevyhnutný. Špionáž platená banskými mestami rozrastala sa ako pavučina po celom Uhorsku. Báne zatiaľ pracovali nespomaleným tempom a Vavro Ressel bezvládne leží a len z diaľky pozoruje udalosti okolo seba. Barbora, stále krásna, stále smutná, sedí pri otcovi. Dve deti už dala Ungerovi. Teraz čaká tretie. Barbora. Tu som, otecko. Povedz, si šťastná s Ungerom? Šťastná? Nie, nie som. Bedári sme, bedári. Nemali sme ťa predávať Ungerovi. Prečo, otecko? Veď to tak preca musí byť. Šťastný so šťastným, bohatý s bohatým. Nie som šťastná, ale som spokojná. A zdá aj usmierená. A Wolfa si mala rada? Vy ste to vedeli? Prečo by som to tajila? Mám ho rada dosiaľ. Netrápte sa. Ja sama som si to zavinila. Nemala som vtedy súhlasiť. Počúvajte, Fáber. Nebadáte tam dolu v bani niečo?
Rúdy je akosi málo. V ložiskách je jesto a na kope sa menej. Nerozumiem tomu. Sme na hrobi a sami skúsení, Javiari. Teda nám rudu niekto kradne. Dosiaľ nemáme nikoho v podozrení. Len tak sa mi zdá, že v tom budú mať prsty tí z druhej strany šalovci. Dávajte dobrý pozor. Hlavne pozorujte Ficka. Tomu chlapovi nedôverujem. Faber nikdy nemal v láske tovariša Ficka. Ficko zretelne dával cítiť, ako nenávidí Waldbürgerov. Po upozornení dozorcu začal dávať pozor na každý Fickov krok. Johan, ty? Hej. Našli ste? Našli. Pekný náklad. Zasvieť. Odomkním ti mrežu. Aha. Ach tak. Faber, čo tu robíš? Čo tu snoríš? Ja to máš! Ej, to máš! Ja, prestaň, zabiješ ho! Nesmie byť svetom! Nebý! To máš! Prestaň! Počuj, Šál, zle je. Naši chumají sa dnes trochu potkli. Vary chytili. Nechytili, ale nechýbalo veľa. Ráno vnikli do tej reslovej štôlne, ako už niekoľko raz predtým, ale prichytili jeden haviar práve, keď sa chystali spoločnou štôlňou uvrznúť k nám. Z toho môže byť súd. Neboj sa, haviara priklepli. Je v špitáli, pochybujem, že prežije. Hmm. Ficko to narafičil tak, že ho privalila skala. Šal a Šláher začali hru, ktorá sa môže dlho vliecť. Začali hru o zlato. Začali hru o šťastie jedného waldbürgerského rodu. Röslovho. Roky leteli a Wolf nevedel zabudnúť na Barboru. Vyhýbal sa jej, vyhýbal sa Ungerovmu aj Röslovmu domu v snahe zastrieť obraz Barbory závojom zabudnutia. No nedarilo sa mu. Neraz trávil celý večer tichými spomienkami na Barboru. Ale dnes ho z tichého rozjímania vyrušili. Barbora, pre večného Boha, ty si tu? Tu. Prečo si prišla? Nepýtaj sa, Wolf. Keď si ty neprichodil, musela som ja. To je šialenstvo, Barbora, šialenstvo. Mne je to už jedno. Nesmie ti byť, Barbora. Ide o teba, čo bude s tebou? Nech sa deje, čo chce. A čo tvoj muž? Čo otec? Otec vie o všetkom. A jemu je to už jedno. Má spočítané dni a možno i hodiny. Ak sa bojím, Wolf, bojím sa len, že teba stratím. Mňa? Nevieš, Barbora, aká veľká je moja láska. Vidíš, Wolf, takto som tvojou aspoň v tejto chvíli. A dobre som urobila, že som sem prišla. Obrátila k nemu bielu tvár. Wolf ju schytil do chladných rúk ako kryštálovú čašu a pozdvihol ju k smedným perám. Unger podal v mene Resla žalobu na Banskom súde na doteraz neznámych páchateľov so závažným podozrením na Šalla a Šlahera pre krádež rudy v cene 50 000 zlatých. Musíme Ficka dostať z temnice. Ak sa dostane náš krypec, zradí všetko pri prvom napnutí. Bude vinu váľať na nás. Zničiť nás takáto výpoveď nemôže, ale poškodiť môže veľmi. Nasledujúceho rána, keď sa slávny súd chystal vypočuť Ficka, väzeň zmizol a nik už Ficka nikdy ani nevidel. A tým zmizol aj hlavný svedok v Röslovom spore so Šallom a Šlaherom. Barbora, pozri sa, čo som dnes dostal. Anonym mi píše, že chodíš večer k mladému Zegerovi. Čo povieš na túto hlúposť? Nie je to hlúposť. Bola som u Wolfa. Šalieš. Nevieš, čo hovoríš? Bola som tam. Pobehlica! Môžete so mnou robiť, čo chcete. Ty... Wolfa milujem. Nikdy ste sa ma nespýtali, či vás mám rada. Brali ste ma ako hračku. Obrali ste ma o najkrajšiu časť môjho života. Tak sa odohrala táto scéna, ako sa na zlatých ľudí svedčí. Zlato zazvonilo, zaiskrilo, zrazilo sa
a ostalo zlatom, studeným, ťažkým zlatom. Unger sa rozhodol, že vymôže, aby Wolfa zo Štiavnice preložili do iného mesta. Iného východiska niet. Barbora je pre ňoho stratená. Teraz mu ide o deti, o vlastné dobré meno. Toho roku umrel Vavro Resil a Barbora s bratom sa stali jeho dedičmi. V stiesnenej nálade zasadal koncom augusta 1537 mestský štiavnický senát. Mračná sa zbehúvali nad mestom, lež búrka ešte nenadišla. Hrozba Turkov sa blížila. Bolo treba rozhodnúť o obrane mesta. Wolf Zegger mal plné ruky roboty. Zvedovia ho zavaľovali správami a on ich musel vo svojom sídle v Bystrici, kam ho preložili, triediť, aby si utvoril jasný obraz o skutočnej situácii. V posledných dňoch vznikla myšlienka utvoriť mocnú konfederáciu s ostatnými mestami a župami. Ak by prišlo do tuhého, táto sila by mohla strhnúť do boja i celé Slovensko. Ráčite vedieť, aký to tu ľud býva. Stačí iskra a hneď je všetko na nohách. A práve toho sa na cisárskom dvore boja. Starostiami zmožený Unger podľahol ťažkému zápalu pľúc. Porúčil dušu Bohu, majetok svojim deťom a nechal zlaté mesto svojmu osudu. Barbora ostala sama. Prvá jej myšlienka patrila Wolfovi. Ale kde je? Už celé mesiace ho nebolo, dni utekali a Wolf nechodil, ako by sa bol do vody prepadol, že by bol na ňu zabudol. A mohlo sa stať, že si našiel novú lásku. Čím ďalej, tým viac sa uzatvárala do svojej samoty. V tomto čase prišiel za ňou brat Samuel. Nemá zmysel takto žialiť a zbytočne čakať, Barbora. Si ešte mladá a krásna. Musíš sa vydať. Ako by som mohla? Teraz máš svet pred sebou otvorený. Teraz môžeš začať naozaj žiť. Si predsa dospelá a skúsená. Mňa by iba jedna vec potešila. Viem, myslíš Wolfa. Ale veď ani nevieš, čo je s ním. Počkám. On príde. Isto príde. Pozri, Barbora. Nie je čas na snenie. Tu musíme triezvo usudzovať. V poslednom čase sme museli siahnuť na hotovosť. Nové stroje stáli veľa peňazí. Vieš, ako sme pochodili. Miesto očakávaného zisku musíme znovu a znovu investovať. A proces? Ten sa sotva začal a už pohltil hodnú sumičku. A čo by si radil? Poznáš Nadlera. Toho, čo obchoduje so zlatom? Toho. Vezmi si ho. Ja? Predať sa? Zasa sa mám predať? Nadler je zlatník. Má spojenie s peňažníkmi celej strednej Európy. Ty, Samuel. Veď Nadler bol v spojení so Šalom a Šlaherom. A nebol by to skvelý ťah, keby sme ich tam bodli, kde to bude najciteľnejšie? Barbora, náš osud je v tvojich rukách. A tak sa Barbora stala Nadlerovou manželkou. Keď sa tu po návrate domov dozvedel Wolf, trpko sa usmial. Darmo. Život je samá krížová cesta. Zlatník Nadler sa priam zbesilo pustil do obchodov. Nastávajú dni žiaľu a plaču, nastávajú dni obáv a strachu. Turecké nebezpečenstvo prinútilo Waldbürgerov, aby sa zbavovali prílišnej záťaže. Ak by došlo k najhoršiemu a budú musieť utekať, opustia mesto s ľahším srdcom. Preto rástli hotovosti, hrubli konta Waldbürgerov v cudzine. A v tejto vode žil Nadler znamenite. Nejedna sumička mu uviazla medzi prstami. A tak sa prevalili 2 roky a svitol rok 1541. Ako blesk z jasného neba udrela správa, že padol ostrihom. Nebezpečenstvo bolo bližšie. O 3 roky Turci zaujali pevnosť Novohrad. Teda páni, čo urobíme?
Najsám prv musíme zaistiť príchody k mestu. Musíme vybudovať pevnosť, kde by sa mohli ukryť najcennejšie veci a kde by mohla byť aj stála posádka. Viete, že stojí taká posádka? Neviem, ale viem, že ju budeme veľmi potrebovať. A musíme vystavať múry okolo mesta a niekoľko brán. Lenže bude na to peňaží. Ak sa budú robiť také transakcie ako doteraz, isto nebude. Niektorí páni Waldbürgeri a mešťanie odvádzajú svoje hotovosti a cennosti do cudziny. Ba chystajú sa z Babelo újsť pred nebezpečenstvom. A ešte jedna vec je na uváženie. Všímajte si pozornejšie peniaze, čo vám prechodia cez ruky. V ostatnom čase sme totiž zistili, že sa v meste vo veľkom množstve vyskytujú falošné peniaze. A čo chcete podniknúť? Predovšetkým musíme zistiť, odkiaľ prichodia a kto ich šíri. Wolf Zegger sledoval istú stopu. Viedla do blízkosti strany Šallovsko-Šlaherovskej. O niekoľko dní, práve na sviatok svätého Floriána, zahorelo nebo nad Cytnom zlovestnou žiarou. Turci! Turci prepadli Iliu! Wolf Zegger bol pripútaný k mestu. I svoj úrad sem znovu preniesol. Akcia na záchranu mesta sa rozprúdila. Jedného dňa, keď prichodili mešťania, aby odovzdali svoju hrivnu na obranu mesta, prekročila prach Wolfovho domu aj Barbora Röslova. Vitajte, pani Barbora. Nesiem svoj dar. Nepláč, Barbora. Nepláč. Ako žiješ? Ako? Idem z poroby do poroby. Čo všetko som čakala od života a nič. Nič mi to teraz nedal. Bavary zlatá, ale na ňom niet požehnania. Hodilo ťa do náručia Ungerovho. A potom Nadlerovho. Ostaneš tu? A kde by som mala? Niekde, kde je bezpečnejšie. Ostatne, tvoj muž to vie najlepšie. Nestarám sa o jeho veci. Žijeme odlúčene dvojakým životom. On svojím, ja svojím. Zlatý zväzok. Hm. A ako ste s vašim sporom? Robíme, čo je v našich silách, ale stíha nás neúspech za neúspechom. Šťastie sa od nás odvracia. Dúfajme, že raz predsa len prídu lepšie časy. Možno, Wolf. Ale pre nás bude neskoro. Súdny proces Röslovcov so Šallom a Šlaherom bol napokon ukončený. Ale súd neuznal za vinných Šalla a Šlahera. Za vinných uznal robotníkov, ktorí vraj konali na vlastnú pesť. Teda náhradu škody Röslovci čakali márne. Rozhodli sa teda, že sa obrátia až k cisárovi. Čas sa pohyboval rušnejším tempom. Novosti sa valili a hromadili jedna na druhú. Nadler odišiel. Barbora sa nečuduje. Nadler trávieval týždne i mesiace na cestách, ale Barboru to neznepokojovalo. Myslela na Wolfa Zegera. A teraz myslela i na to, že nosí pod srdcom dieťa. Barbora si uchovávala v srdci sladké tajomstvo. Wolf Zegger je zatiaľ zaujatý stopou po šíriteľoch falošných peňazí. Horšie je, že vedie k Nadlerovi, Barborinmu mužovi. Z Prahy som dostal správu, že s mojím kontom nie je všetko v poriadku. Niektoré sumy poukázané prostredníctvom Nadlera chýbajú. Hrom do toho. Ja som mu zveril zo pár obchodov. Budeme musieť prezrieť všetky účty, ktoré sme mu zverili. Dúfam, že keď sa vráti, všetko vysvetlí. Vráti? Ja mám dojem, že Nadler sa už nikdy nevráti. Tak čo ti poviem? Máš nejakú hotovosť, ktorú si dostal v ostatnom čase od Nadlera? Mám. V čistých českých dukátoch. Tak si ich dobre obzri. Ako? Že by on bol... Dukátiky sú do jedného falošné. Mizerák. Nemôžem tomu uveriť. Teraz už vieš, prečo pochybujem o jeho návrate? Ale Nadler je Röslovej muž a Röslovci ešte nejaký majetok majú. Takže škody si môžeme nahradiť z tohto prameňa. Nerozumiem. Kto dokáže, že aj jeho žena nemala v tom prsty?
Prosto oznámim magistrátu, že ma Nadler podviedol. Na Barboru uvalím podozrenie, že bola spojená s mužom. Treba zaistiť všetko, čo ešte majú. A Barboru tiež. Ako hrom z jasného neba účinkovala správa o zatknutí Barbory Reslovej. Vítajte, pán Rutter. Prepáč mi, že som takto vrazil, ale idem práve z porady senátu. Veľmi rušné porady. Ide o Barboru? Áno. Aby som povedal pravdu, pripúšťam možnosť, že mala na tom nejaký podiel. Ale ani zďaleka nie v tej miere, aby ju stihol osud, aký ju očakáva. Barbora je nevinná. Šálovská strana žiada, aby vylákali priznanie mučením. Podlosť! Čo chcú dosiahnuť mučením? Žena prizná všetko, na čo sa jej budú pýtať. Či je vinná, či nie. No ale potom ju stihne pranier, žalára, možno ešte horší trest. Čo robiť? Preto som prišiel. Vyberieš sa k nej do väzenia. Verím, že tebe povie pravdu. Ale čo ľudia? Ty k nej môžeš. Teba ospravedlní úrad. Veď ty sám si upozornil na falošné peniaze. Dobre. Dobre, pôjdem. Povieš Richtárovi, že jej vypočutie je potrebné na ďalšie stopovanie. Ja sa zatiaľ pokúsim dostať ešte niekoľkých členov senátu na našu stranu. Nesmie dôjsť k najhoršiemu. Ešte raz ti opakujem, Wolf, nič som o tom nevedela. Som nevinná. Ja ti verím, Barbora. Ale ostatní ti neveria. Chcú ťa mučením donútiť priznať sa k tomu, z čoho ťa obviňujú. Nedaj ma, Wolf. Pre všetko na svete ťa prosím. Pre našu lásku nedaj ma. Choď do nášho domu. V jeho izbe azda nájdeš dôkazy. Bol to strašný človek. Možno sa mi pomstí. Pomstí? Prečo? Vedel o našom pomere. Netajila som to pred ním. Iba jedno som zatajila. Čo? Wolf. Budem matkou. Matkou? Zreteľne cítim nový život v mojom. Je to naše dieťa. Wolf vždy veril a dúfal, že sa raz všetko k dobrému obráti. Pravda musí zvíťaziť. Teraz bola Barbora na slobode. Ale nešťastná žena stratila polovicu toho, čo mala. Poškodení brali z jej majetku všetko, čo sa dalo a čo mohli. Zvesti o tom všetkom sa dostali aj medzi drobných ľudí. Pri výplatách vznikali sváry. Aj haviari začínali poznávať nepravé peniaze. Niektorí prišli o polovicu svojich úspor. Čo nám dá čo robiť, lebo takto hladom pozge výname. Pomerme sa a poďme s ponosou. Hej, ale ku komu? Dokáže si peniaze dostal pri výplate. Falošné peniaze sa vraj gúlali od Reslovej. Peniaze dávali v každom závode, nie len u Reslovcov. Ale do mesta ich pašovali Reslovci. Nech sa na zvera premením, ak niečo neurobím. Pôjdem s tebou. Aja, aja! Reslovci vyšieť! Tak je! Čarodej vysíkali! Čertom sa spája! Čarodej ich míni! Okradajú chudobu! Zástup sa vnoril do temnej ulice. Dal sa utekať smerom k domu Reslovej. A Barbora Reslová priam v čase, keď začali dopadať skaly do komnát, prežívala svoju ťažkú hodinku. Štrngote skla a huku rozbesnených haviarov prišiel na svet malý potomok Waldbürgerský, ktorému dali meno Christopher. Mesto sa chystalo na vojnu. Turci sa občas ukázali neďaleko mesta a hoci nepodnikli útok, hoci nespôsobili väčšiu škodu, jednako to bolo prilievaním oleja do ohňa napätej nálady. 19. júna sultán podpísal zmluvu o 5-ročnom prímerí. To trochu pozdvihlo mysle a upokojilo haviarov. Do mesta sa vraceli pokojnejšie časy. Len Nadler sa nevracal. Jeden z Wolfových zvedov priniesol správu, že Nadlera zočili v Budíne vraj kupčí s tureckým bašom, vymieňa zajacov a dobre na tom zarába. Keď celkom získal bašovú dôveru, začal medzi zlaté dukátiky miešať falošné. A to sa mu stalo osudným. Tak koľkých berieš dnes? 10. Dobre.
Daj zoznam a peniaze. Tu sú. Ukáž? No, pozri ho, Ľubok. Tento je falošný. Ale... Aj tento. No to... Všetky sú falošné. Tak ty si mňa, tureckého bašu, chcel podviesť? Ale ja... Stráže! Stráže! Chyťte ho! Zviažte! A hoďte do Dunaja! O dva roky neskôr, práve keď mala vypršať zmluva o prímerí, konal sa tichý sobáš Wolfa Zegera a Barbory Röslovej. Nešťastím Uhorska bolo, že po moháckej tragédii zmalomyselnilo. V Uhorsku nebolo jednoty. Doba nevedela objaviť vodcu, ktorý by bol strhol za sebou masy. A v takých pomeroch prišiel rok 1562. Zvedovia prinášali zvesti o zhromažďovaní tureckého vojska v blízkosti banských miest. Banský kapitán Ján Balaša sa obrátil na jednotu banských miest a na všetkých slobodných pánov celého Slovenska s prosbou o pomoc. Balašová výzva mala netušený výsledok. Nik neodoprel podporu. Po celom Slovensku sa doslova rojili ozbrojené skupiny vojakov, meštiakov, sedliakov, baníkov, aby sa čím skôr dostali do Balašovho tábora. Ozbrojení boli tým, čo mal každý po ruke. Kopijami, mečmi, kosami, sekerami, čakanmi. Bojím sa o teba, Wolf. Chápem ťa, Barbora, ale teraz treba bojovať. Ak nevypudíme Turkov, všetkých nás pohlušia. Boh na nás posiela kríže. Musíme ich trpezlivo niesť, ale padať pod nimi nesmieme. Ťažko prichodilo Wolfovi nechávať rodinu, ale dobro mesta bolo nadovšetko. O Wolfovi Zegerovi nesmie nik povedať, že by sa bol spreneveril slovu. Za slovom stojí a teraz to i skutkom dokazuje. Nad ránom vyrazili prvé oddiely Balašove k Sečanom. Prvé čaty ešte za temného šera začali palbu na zámockú bránu. Na opačnej strane výpad z hradu! Turci sa blížia! Nikto nepočítal s tým, že by sa Turci opovážili urobiť výpad proti takej presile. Mešťania, sedliaci i vojsko útočili s krikom a revom na hradby. Delá hrmeli a niekoľko domov horelo, ožarujúc toto mravenisko ľudí, bojujúce s plným vypätím. Rozpútala sa strašná bitka. Pôda nasiakla krvou, meče štrngotali a iskry sa sypali. Turci, ako strašní bohovia pomsty, brázdili pole, všade vládla len smrť a rozprestierala svoju studenú ruku na všetky strany. Porážka bola jasná a neodvratná. Do Štiavnice došla strašná správa. Koniec všetkému. Balaša bol strašne porazený. Väčšina veliteľov mŕtva. Urobte najsúrnejšie prípravy, lebo je možné, že sa Turci hneď dajú na pochod k mestám. Medzi mŕtvými bol aj Wolf Zeger. A hneď nasledujúcej noci niekoľko Waldbürgerov opustilo mesto. O niekoľko dní navštívil Barboru mestský richtár Augustín Fuchs. Mesto naše, jeho senát i občianstvo vám prejavujú najúprimnejšiu sústrasť nad nešťastím, čo vás postihlo hrdinskou smrťou vášho milého manžela, senátora, znamenitého muža, ktorý také neoceniteľné služby preukázal v boji s Turkom. Mesto na to nikdy nezabudne. Ďakujem, pán Richtár. I slávnej rade mesta, že ste si spomenuli na mňa.
Wolf Seger vždy žil pre mesto. Bolo jeho druhou láskou. Bola to šľachetná duša. Šľachetná do poslednej kvapky krvi. Richtár sklonil hlavu. Hambil sa pred touto ťažko skúšanou ženou. Bola z prvého domu v meste, prežila všeličo, čo je nie každému smrteľníkovi súdené. Prešla zlatým kúpeľom, prešla chudobou, prešla slávou, prešla aj najväčším opovrhnutím a najhlbším pokorením. Barbora je už statnou pedesiatničkou, ale je stále pekná žena. Pán banský majster Zommer síce veľmi nerád, ale musel navštíviť Barboru Reslovu, aby ju upozornil na to, že nevypláca pravidelne svojich havierov. Zaplatím. Zaplatím hneď len, čo dostanem peniaze. Nahradím aj straty, ktoré vznikli čakaním. To im môžem oznámiť, ale... Nemám, pán banský majster. Naozaj nemám nič. Keby som vám mohol pomôcť, vrátili by ste mi, keď dostanete. Ďakujem. Teší ma vaša ochota, ale ja už len počkám. Netrápte sa o mňa, som zvyknutá na takýto strastný život. Ak máme stratiť, nech stratíme všetko. Nech neostane po nás ani stopy. Nehovorte tak, milostivá pani, veď máte deti. Ungerové sú zaopatrené a Zegerové. Boh sa o ne postará. Ale nesmiete takto. Nesmiete strácať vieru v budúcnosť. Pán Zomer, ja som už dobojovala. Už len živorím a čakám, kedy nadíde koniec. Už nemám čo od života čakať. Mne už nemá čo dať. Barbora mala ešte niekoľko banských dielov v baniach v okolí Hodruše. Toto územie sa zdalo byť ešte bezpečné. Turci ho dosiaľ nenavštívili. Ale istej aprílovej noci údolie sa prebudilo na nezvyčajný hurhaj. Turci! Turci prepadli Hodrušu! Vyplienili domy, zapalovali chatrče, vraždili tých, ktorí sa postavili na odpor. Udalosť udusila malú iskru istoty, s ktorou sa v týchto stranách kopalo. Akcie banských dielov na týchto baniach začali klesať. Barbora strácala poslednú nádej, že sa vymaní z biedy. Pani Barbora, prichodím z Viedne. Celkom náhodou som sa stretol s istým pánom Goldbauerom, ktorý býval v tesnom styku s pánom Nadlerom. Keď sa dozvedel odo mňa o smrti pána Nadlera, dal mi pre vás list. Týka sa vraj pozostalosti po nebohom. Urodzená pani, prepáčte, že tak neskoro vás upovedomujem o tejto veci. Až nedávno som sa dozvedel o skone pána Nadlera. Váš pán manžel ešte predtým, než sme sa pustili do podniku s Turkami, nechal u mňa list a 10 000 zlatých s tým, aby som sumu, ak by on prišiel o život, poukázal vašej urodzenosti. O niekoľko dní prišla správa, že cisár potvrdil rozsudok banského súdu v pravote Ressel kontra Schall a nariadil obidvom stránkam eternum silencium v tejto veci. Žalujúcej stránke nariadoval zaplatiť všetky útraty spojené so žalobou. Hrozné. Človeku sa ani veriť nechce. Reslovú to zabije. Nešťastná žena. Teda sa to skončilo v prospech Šalovcov. Na koho sa začne nešťastie valiť, na toho sa valí bez ustania a nezadržateľne, kým ho nezavalí. Sum cuique. Tu naozaj každému, čo patrí. Šalovcom patrí budúcnosť, Reslovcom minulosť. Čo na jednej stránke ubudne, pribudne na druhej. Ako tichý vietor rozniesol sa mestom chýr, že Barbora Reslová sa pomiatla. Niekoľko mesiacov nešťastia urobilo z nej starenu. Kríže ju privalili a zatienili jej pamäť. Začali ju volať čarodejnica z Nového zámku. Vatra na sítne! Vatra na tanáde!
Vátra na troch vrchoch! Ako by čarovným prútikom zobudení ľudia vstávali a chlapi brali svoje zbrane. Nepriateľ je tu. Turci sa blížia k Štiavnici. Po ťažkom boji podarilo sa Turkov zahnať. A vtedy, keď doznievali kroky posledného domobranca, rozklingal sa malý zvonček umieráčik na chráme svätej Kataríny. Vyzváňal zabitým vojakom? Možno. A možno zvonil Barbore Reslovej, ktorá sa tejto búrlivej noci pobrala na večnosť.